Vy tu máte psíkov. Ja tu mám aj psíkov. Chcem ich vidieť. To sú krížence polovných psov. Historicky sú to krížence nemeckých stavačov, chrtov, takých tých, čo behajú na ovále, veľmi rýchlo. A psíkov z Aliašky, ktoré tam ťahali sánky a majú to v krvi. Takže oni sú rýchli, oni sú ľahkí, vďaka tomu pri kríženiu chrta. A majú vzhľad nemeckého stavača, aby tam bol trošku aj rozum. Ktorý z nich je šéf? Šéf je toto malé čierne. Malý už je šéf? Tá najmenšia je síce najstaršia, ale ona je tá, ktorá našej svorke velí. Go! Go! Čo kúkaš, utekaj! Bol povel! Jak sa volá? To je Zivka. Ziva. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Ale prečo tých psov oni metieš? Oni fakt reagujú iba na vás. Ale môžeme niečo vyskúšať, keby ste veľmi chceli. Dievčatá, poďte. Aj na mne? No samozrejme, na kom inom. Počkaj, poletím podľa mňa. Aj toto si chytíte. O chvíľu som pri vás, tam medzi vami. A ja skúsim odísť. Chytajte ma, prosím vás, vy v tom priesvitnom tričku. No ale Vlado, fakt. Brzdí. Zivuli. Ziva. Poď. Teraz ajdeme. Budeme ano, mať poď. Vladka na poďme. Dve polovice. No poď ideme. Ziva, zostaň. No poď ideme. Ziva, zostaň. Tri. Šmíka sa nám. Šmíka sa im. Šmíka sa nám. Go, go! Veď mňa poslúchajú lepšie ako vás. Áno, šikulka. Áno, áno. Jaj, krásny sú. Ďakujeme veľmi pekne. Mariana Kotuliaková. A aj psíci, ktorí už by chceli ťahať. Áno, áno, áno.